Juraj Janošik! Počuješ ma, ty marketingová atrapa? Na majku tvoja nočná mora, Tomáš Uhorčík. Za mnou všetci chlapci, čo niečo znamenajú. Sú tu Rajnoha, Lakti Brada, Janko Hráško, Pacho, Princ, Bajaja. Už tam majú všetké plné zuby. Počúvaj toto, raz, dva. Jo! Juraj Janošik, 100 striel ti do duše. Uhorčík na majku ťa tu zaručene rozkuše. Nečakaj kremeše, Aničky aj Maruše. Nech vie o ňom každý pravdu, či z Margecan, či Hodruše. Ty, že si zbojník, si len zapredaný šašo. Mňa ty veru nenakrmiš touto lacnou kašou. Za kapitána sme ťa dali iba zo súcitu, lebo si mrnčal ako decko, čo pasie husitu. Chlapci, ja chcem byť kapitán. A keď sa ide zbíjať, ty si prvotriedny sralo. Ulievaš sa, vyhováraš, na čo by sa dalo. A keď sa ide do akcie, keď sa ide makať, nahodička, že vždy akutne musíš ísť kakať. Valaštička, klobučík a opasok vybíjaný. To chlapa z teba nespraví si pekne domílený. Že vraj sú zázračné, že dostal si ich od Víly. Netreb, bracho, kúpil si to z výpredaja v Lidli. Ty sa tu ideš hrať na ambasadora brinze a žinčice, ale to, že máš laktozovú intoleranciu, si zamlčal. Ty, čo máš nekontrolovateľné gastroenterologické reverzné eskapády, už keď ovoňaš kyslú smetanu. A to, že máš na ladvinách vytetúvané sedmokrásky, je teda ťažká zbojníčina. Ty maskot, ty atrapa. Nechcete si kúpiť Janošikové kuracie štvrte len za 5 grajciarov? Čo za chvíľku budeš predávať aj Oriflame, ty klaun očkatý. Mám ťa na háku.